Takže vítajte ľudia, toto je môj začiatok hádkov a pokúsim sa to udržať nejako family friendly. Aha, vesnicu, joj, ja šťastná opica. Ok, takže ideme sa pozrieť do vesnice a tak, neviem. Tu sa zoberieme kvetinky. Tu zabijeme prasata. Keby som nebol ľavý ako nejaká jelenica. Tak, jedna vec. Tak a ideme to vyskúšať, že čo to tu máme. Možno tu nájdeme niečo. Tak dneska ma moje šťastie prekvapilo, jak sa na to kúkam. Hop, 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 hop. To si poberiem tieto vecičky. Ďakujem. Ďakujem, to si poberiem. Tak a ideme na to. Tam sú nejaké ovce, tie si ideme zabiť s mojou zlatou lopatou. I like just do the lopata. Lopata, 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 lopata. Co mi dá? Ježišku, slabá lopata. Hop, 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 hop. Tak víš, že sa zabijam pestami. Isté, že tá šedá bude najväčší problém zabiť. Nevadí. Zombici niekde tu už pri mne. Tak. Nebojte. Budú viacej časti z tohto. Budem sa to snažiť dávať denne. Z tohto vydávať. Snažil som sa o to predtým, ale nefungovalo to. Lebo som mal problém vám uploadnúť jedno video. Takže nejak tak. A tentokrát sa o to pokúsim, nech to vychádzať denne. Jaj. Potom sa to ešte budem musieť naučiť nejako editnúť. Tak. Drevo. Ďakujeme. Hop, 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 hop. Hop, hop. Daviť si s tým. Hop, hop, hop. Čo som chcel aj? Chleba, chleba, chleba. Ďakujem za chleba, chleba. Bum, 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 bum. Bum, bum, bum. Bum si to panočky. Tak. Jak pekne vyzerám. Uj, uj. Pekný som. Kúknem, či tu majú niečo. Spodám tieto suroviny. Mám od vás na to, keby sa niekto pýtal, môžem si to zobrať, že? Že? Pani, môžem si to zobrať, že? Áno. Počuli ste? Práve na tom mi kývol. Nejaký blok, nemám žiadny blok. Dve hliny mi postačia. Ajme zabiť golema. Bam. Bam. Čo to bude trebať? Raz, dva, tri, štyri. Čiže golem aj ty chlebík. Čiže ty chlebík, tu máš chlebík. Alebo že tu máš kytičku.
Ježiš, koľko som to zase hodil. Koľko? 3? Nebude to niečo gigantické. Tak. Bedňa. To si všetko poberiem, ďakujem. Ďakujem. Moje železo. Peťka najšikovnejšia, nie som v tejto hre. Nevadí, tu mám toto, nemám ďalšie drevo. A yes, máme to. Teraz tak. Čo budem všetko potať? Hej, ešte toto. Robíme si kompáč. A po kompáči si robíme napríklad sekelku ako zbraň. OK, toto vyťažíme. A ideme si nájsť nejaký šikovný domov. Keď to nájdeme, tak budeme šťastní. To sú tieto blbosti, ktoré som nevidel tak často. Ináč, prepáčte ľudia, nehovorím tak často Minecraft. Poznám o ňom veľa vecí. Ty si nemal užiť, ale nevadí. OK. Za to sa hanbím, za túto krivosť. Toto som sa dozvedel Prečo pred nedávnom? Toto je vlastne dobre palivo. Do autíčka. Tuto prebehneme, zoberieme. Ideme, skočíme zase, ideme, prešprintujeme, obskok, taký polovičný. Ideme, prejdeme, hopity, tup. Tak. Tak, joj. Nejaký dobrý spot musíme nájsť na dom. Ale toto je ostrov, to čo je predo mňou. Ale to by sa pekne dalo aj skosiť. Pazem, ňam. Ukáž, či to je ostrov. Aj keby to bol ostrov, je to moc veľký ostrov na mňa. Flint, nedostajeme. Že by moje šťastie konečne začal fungovať. Zase. Alebo sa zoberme iba nejaký štelek. Znieme kokos. Kokos, áno, ako kokos. Nie. OK. Prepáč, ovečka. Malo to byť rýchlejšie. A moja prvá noc tu ide odbiť. To sa mi nepáči. Nemám dom. Nezobral som si z tej viličky nič. No tak, toto bude veľký problémus. A toto bol ostrov nakoniec. Trochu veľký je. Ale je to ostrov. Joj. No asi rozmýšľam, že budeme bývať ľudia toto. V kamenej skale. Že budeme asi bývať. Lebo toto mi tu nevyzerá nejako Peťka najlepšie. Snažím sa tam dojsť čo najrýchlejšie. Mám obsidianus.
Bombasticus. Hopity cupity, hopity cup. Joj, 10 minút už ideme. Nevadí. A plávame. Plávaj. Plávaj. Plávaj, plávaj, plávaj. Hop, hop, hop. Hop, hop. Hop, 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 hop. Nevadí. Pretože plávaj. Nejaký random quick. Oh shit. Okay. Okay. Toto budeme bývať, kde som sa tak rozhodol. Tak. Čo mám také nepotrebné? Moc veľmi. Takto, nech máme svetlo. A nech nemôže sa niečo vbehnúť. Ak sa ma niečo myslím vbehne, bude zombík. Malinký, baby zombík. Nenechal som tam bum. Bum, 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 bum. Bum, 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 bum. Dotiahneme to do 20. Alebo viete čo, ja to urobím o niečo dlhšie a skrátim to potom. A okej. Čo ideme robiť? Ťažiť drevo, postaviť dvere. A takéto. A kde mám svoj chleba? Chleba. A nech nezabudnem, keď hitneme 100 lajkoch, urobím v tomto svete, čo tam bude najviac požadované. Keď hitneme 100 odberateľov. Okrem toho, že budem musieť sa ísť zahrať na zúbkovú vílu a začať tam lietať. Dvere. Toto budem robiť cez noc, teraz by som skôr robil ešte niečo takéto. Wow. Tieto veci nebudem potrebovať, dúfam. Takto si zdovolím, ďakujem. Toto zaveme a uhlie. Je môj ďalší cieľ. Hop, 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 ok. A ideme hľadať uhlie. Čo bude ťažšie? Nie by som povedal. No som myslel, že letím dole. Ok. Takto sme rýchlo skončili. Kde to aspoň bolo? Kde to bolo? Tuto. Som zomrel a došiel o veci. Ok. Tak dáme ešte jeden. Tak ideme zase. Ty. Delete. Čo sú tieto veci? Oho. Tu mám tento snapshot. Nevadí. Jej, tu mám tento svet. Ten si pamätám. Tak počkaj, tak. Jak to robíme? Toto video postnem. Je mi jedno, že tam je, ak som zomrel toto. Ideme otáz na toto video. A budem to musieť. Nevadí. Tak, počkaj, toto teraz ukončím ľudia a odtiaľto pôjde nové video.